Ahoj, ja som veľmi rada, že som ťa spoznala, aj keď to bolo všetko cez našu spoločnú diagnózu sklerózy multiplex, ale dnes som ťa teda poprosila o to, aby sme si nahrali videjko a aby si nám porozprávala viac o tvojich skúsenostiach so sklerózou multiplex. Aké máš zážitky, dobré, tie horšie a akou cestou si sa vybrala ty? Ahoj, v prvom rade ahoj a veľmi ďakujem, že nám sa tie cesty tak prepojili nejako pekne. Ja si spomínam, že to bolo ako, potrebujem to určite spomenúť, lebo to, ja milujem takéto veci vychytávať, že to bolo cez nejaký komentár, obyčajný komentár na nejakú vec, ktorú som niekedy pred neviem, či 7 rokmi písala. Takže fúha, to si ani nepamätám. No. Takže už vtedy som tak nejako pochopila, že ono to bude to niečo znamenité. Takže som rada. A ak sa môžem teda vyjadriť k tomu, že ako skleróza, alebo ako som k nej prišla, alebo celkovo, aké mám skúsenosti, tak ono u mňa to, ja neviem sama povedať, že či to začalo už v detstve, lebo som bola často chorá, lebo imunita úplne 0 bodov, mama nevedela, čo už so mnou, čo mi dávať, aby bolo lepšie. Akí odborníci pomôžu, aby sa to tak nejako ustálilo. Železo bolo úplne, že také, že nie, že na nule, ale úplne, že pod nulou, to každý, že anémia, že tá už ide pomaly zomrieť, lebo už ani poriadnu krv nemá. Potom prišli rôzne intolerancie, ako lepok, mlieko, histamín, všetko možné mi vyradili. No a odvtedy sa to tak nejako ťahalo, že som mala rôzne závrate a takéto veci, aj tráviace, aj migrény a rôzne také bolesti, ktoré som vlastne už ako dieťa nevedela opísať, že prečo ma niekedy bolí hlava, alebo prečo mám, ja neviem, také bolesti nôh, že ja som proste chcela škrabať stenu od tej bolesti a každý povedal, že však rastové, lenže keď už som mala 20, už to rastové proste neboli. No. Takže ono to prišlo takto nejako ruka v ruke. No a potom prišla v jeden deň prišlo to, že som horšie videla na jedno očko. Druhý deň ešte horšie. A stále som si hovorila, že však to bude, neviem, možno, že ma boli hlava z niečoho, niečo som vtedy som študovala na výške, mala som za sebou dosť také ťažké obdobie, také návaly stresu a tak dosť. Skúškové, aj som začínala v jednej v takej práci som začínala, čo ma začalo tak nejako dostávať pod tlak v rôznych veciach. Písať, že čo konkrétne znamenalo to, že si horšie videla si rozmazanejšie, alebo nejak to mohlo súvisieť. Ono to bolo, už som asi rok nosila okuliare, tak som to pripisovala aj tomu, ale bolo to také, ako keď obal na nejaký papier, hej, proste cez priesvitný obal, keď sa pozeráš, tak najskôr také. Ale každým dňom to išlo do hmly, do väčšej a väčšej, až som mala také zatemnené oko, že nevidela som vôbec. A to už mama povedala, že a dosť, ideme na pohotovosť, takže som skončila na infúzkach u očného, niekde na pohotovosti v Žiline, v nemocnici, kde si ma vlastne chceli už vtedy nechať v nemocnici, ale ja som im povedala, že nie, že idem domov, že nech mi to dokape a idem ja a nemocnice, proste veľký strach, väčší strach. Ale na druhý deň som sa tam už nechala presvedčiť a musela som tam zostať. A odtedy sa to ťahalo, všetky vyšetrenia a toto. Takže, keď to prišlo vlastne. Takže chápem. To bol asi aj ten prvý atak, čo sa nazýva pri tejto diagnóze, však? Áno, ono to tak nazvali už vtedy, pretože ono prevádzalo u mňa aj to, že mňa bolela tá hlava na tej strane dosť výrazne. Preto ma poslali na MR-ko, potom na CT-čko, všetko možné. A tam. Potom to u teba postupovalo ako? No, postupovalo to tak, že mi dali kortikoidy domov, aby sa oko teda tak upravilo, ale do 100% podoby sa akože do toho 100% stavu sa už vôbec nedostalo, ale ja už to nevnímam, pretože ja mám pocit, že je to OK. Ja som tak nejako sa uzdravilo aspoň asi na 90% časom. No a ono to postupovalo tak, že potom som ležala na neurológii, už nie teda na očnom, ale na neurológii, kde mi robili lumbálnu punkciu. A keď ho teraz spomínam, tak mne sa dnes normálne o nej snívalo, že ho musím postúpiť znova a neskutočné strachy. Normálne teraz. Ako ty máš túto diagnózu? Ako dlho ju máš? Okolo 9 rokov.
Okolo 9 rokov. A ak sa dobre pamätám, tak ty si mi spomínala, že ty si vlastne žiadny atak ani nemala v spojitosti s touto diagnózou, okrem tej svojej prvého ataku s tým zrakom. No. Je to tak? Ono, asi by som ich možno mala viac, ale ja som s veľa vecami nešla za tou doktorkou, lebo ja som mala nejakú liečbu a v tomto som taký neporiadny človek, že ja veľakrát špičkujem veci do takej fázy, že až keď mi neviem ako zle smrteľne, až vtedy navštívim lekára. Takže ja som jej veľa vecí ani nepovedala, ako som bola na kontrole, už to väčšinou odoznelo. A ja som sa doma o seba postarala tak, ako som potrebovala. Vyhľadala som riešenia, ktoré som myslela, že budú správne. Na druhý atak si pamätám, ja už to teraz nazývam, že je to nepriaznivý stav. A to bolo vlastne, keď som dostávala také elektrošoky v celom tele. Že, ja neviem, 20 krát za deň som dostala úplne výboj, taký, že som to mala v končekoch, prstoch, v každom jednom nervovom, neviem, ako to nazvem, hej, všade. Až srdce som cítila a proste tieto nervy, hej, že ruky, nohy, normálne ako končí človek. Všade, kde končí človek, tak všade tam som sa cítila neskutočne. No a vtedy to nazvali tak, že som si tým už prešla, keď som prišla, lebo to už bolo také odoznené. Dali mi nejakú zasa podpornú liečbu. A... Aké boli tie tvoje riešenia, teda riešenia, ktoré si ty považovala sama pre seba to najvhodnejšie? Lebo keď si mi vravela, že už si to moc nekonzultovala s lekármi, tak asi si tam robila so sebou niečo iné. Čo to bolo? Ako to vyzeralo? Ako si sa k tomu dostala a ako ti to pomáhalo? Ja som potrebovala vstúpiť tak nejako sama do seba. Že uvedomiť si, že kto som, prečo sa cítim, ako sa cítim, čo možno potrebujem v živote zmeniť a viac sa tak zjemniť, lebo ja som bola, aj som sa tak volala, predtým ako som sa vydala, Lucia Hrubá, takže ja som sa potrebovala v niektorých veciach dosť zjemniť. A ja som veľa vecí brala dosť tak naplno, išla som do veľa vecí naplno a pritom som nebola nikdy nejaká, že by som v niečom vynikala úplne super, že jednotkárka alebo čo, ale ja som aj napriek tomu všetko brala veľmi, veľmi vážne. Ja som mala vystúpiť z autobusu a mne takto proste robilo srdce, lebo ja vystupujem, chápeš? Takže keď som bola v kúpeľoch, tak vtedy prišiel taký zlom, ja som si čítala časopisy, ktoré som milovala, to bol Balance, ten tu určite spomeniem, lebo ten mi veľa vecí zmenil v sebe. A začali mi do života chodiť kamene, hej, náramky, rôzne veci ako yoga, meditácie. Tam už som viem, že pol roka alebo rok po diagnóze ma poslali do kúpeľov a tam to bolo pre mňa také transformačné, pretože tam som bola dosť sama so sebou. Robila som si cvičenia rôznu, jogu som už vtedy cvičila asi pol roka minimálne. Som sa tak s ňou viac zoznamovala aj so svojím telom a rôzne, ja som od malička bola, že bylinky a takéto veci, takže ešte viac sa to ku mne dostávalo takto. Takže asi aj tvoji rodičia ťa podporovali, alebo oni boli takí, že lieky, treba brať to, čo ti odporúčajú lekári, nebyť rebelka? U mňa rodičia sú teda moja mama a starka, ktorí ma mali pod krídlami a nikdy neboli striktní, že iba môžeš iba lekárov a iba homeopatiu alebo iba alternatívu. Ale áno, oni sú viac žijú v tej línii, že keď je niečo, chod sa spoľahnúť na doktora, lebo iba on ti pomôže. Tak dúfam, že teraz nekrivdím, ale ja to tak proste vnímam, že ale je to prirodzené, lebo my sme naučení vyrastať v autoritách, teda spoliehať sa na autority a tú autoritu nevidíme v sebe. A ja som sa ho práve že naučila budovať v sebe, že veď moje telo je dostatočne silné na to, aby sa o seba postaralo vnútorne, aby som sa vyliečila, veď ja mám schopnosť samoliečenia predsa. Ale toto som naozaj nadobudala až rokmi, že so všetkým netreba letieť na pohotovosť a so všetkým netreba ísť na injekciu, ale naozaj so sebou niečo robiť. A ja som začala so sebou niečo robiť. No. Jasné. OK, ale vieme, že o tejto skleróze multiplex rozprávajú ako o nevyliečiteľnej chorobe. Ako to vnímaš ty sama? Zo svojho stavu. Ja ako to vnímam. Máš diagnózu.
No, ja to vnímam tak už roky, že žiadna choroba nie je nevyliečiteľná a veľa vecí, čo sa k nám dostáva, je hlavne biznis. Proste je to hnusne povedané, ale je to tak, ako to je. A ja to vnímam tak, že ja žijem v realite a pokiaľ mi niekto povie, že nechoď vlakom, lebo sa tam kradne, tak ja nemusím tomu uveriť, lebo to je jeho nejaký, neviem, nejaký vzorec, že toto možno niekedy zažil. Keď je pre niekoho nejaká vážna diagnóza nevyliečiteľná, tak to môže byť buď A alebo B. Buď áno, zomriem na to, alebo nezomriem. Alebo budem na vozíku za, ako mi to povedali, do 15 rokov, že skončím asi o paličke a podobne, že sa môžem na to pripravovať podobne, môžem cvičiť, ale že možno sa tomu aj tak nevyhnem. Alebo som si to ja, jednoducho som tam alebo videla. Ja som tam videla tie ďalšie možnosti. Takže pre mňa nie je asi nič nevyliečiteľné. Ja možno zomrem niekedy na nejakú chorobu, ja neviem, ale ak áno, tak potom to bude moja zodpovednosť, lebo ja si to asi nejako pritiahnem do života. Takisto ako mám názor na tú sklerózu, že ona mi pre niečo prišla. Takže a presne v tom si tak rozumieme obidve, lebo obidve sme takto nastavené. Dobre, ale ja ti aj tak položím takú otázku, že sú ľudia, ktorí sú striktne zameraní len na to, že to je pravda, čo nám lekári povedia, tak ti možno z takéhoto nejakého tvojho monológu, keď povieš, že veď alternatíva je to tak, že ja viem, čo mám robiť so svojím telom, ja sa poznám a tak ďalej. Čo keď ste spýtajú, že dobre, ty prežívaš 9. rok túto svoju diagnózu. Čo bude o 50 rokov? O 40? O 35? To je úplne jedno. Ja mám na to tak ja mám na to takú si svoju odpoveď a preto ma veľa ľudí vníma tak, že ja si žijem fakt tú svoju bublinu a možno, že niekedy neuznávam názory druhých. Nie, že neuznávam, ale ten akýsi pás toho života tých druhých ľudí, lebo ja akceptujem, že niekto to môže mať tak a niekto to môže mať inak. A ja žijem prítomnosťou, takže sa neopieram o nejaké dedukcie, ani o svoje vlastné dedukcie, pretože aj v tomto sa učím veľmi. Že keď niečo si vydedukujem, tak halo, že je to pravda, alebo je to niečo, čo ti vyvolala myseľ, hej. Takže ak mám teraz sa sústreďovať na to, že za 40 rokov mi bude ešte horšie, alebo budem na vozíku, alebo budem koktať, alebo ja neviem čo, tak OK, tak si tú realitu tvorím, nie? Ja som ani 2 deti mať nemala, hej, mne povedala doktorka, že budem rada, keď vôbec odrodím a vychovám jedno. A ja som sa nastavila tak, že áno, že jedno chcem a druhé, ak sa rozhodnem, tak budem mať tiež a to bol môj sen mať raz 2 deti a hovorím si, však idem si za snom, ja si nejdem za diagnózou a za prognozami, ale za tým, že ja chcem tu žiť a si to užiť. A chcela som byť mama vždy, takže splnila som si sen a žijem ho. Mala si nejaké nevýhody počas tehotenstva? Z pohľadu diagnózy? Lebo viem, a aj ty si začala túto tému, že toto tak spomínajú, že máš sklerózu, tak no to tvoje materstvo, to už je problematické. Bolo? Áno, a hlavne som počúvala také veci, že po pôrode to bude ešte horšie a asi sa bude aj o mňa manžel starať, nielen o dieťa. Ale ja môžem povedať, že obidve moje tehotenstva boli pre mňa tým najkrajším obdobím v živote, že ja som bola vtedy proste úplne že zdravá. Že ja som nemala ani že intolerancii, ja som bola úplne že safe, v pohode úplne. Naozaj, že toto, ja keby som si mohla zopakovať jedno tehotenstvo, tak ja si to zopakujem. Bez pôrodu, ale tehotenstvo si zopakujem. To je krásne. A čo teda po pôrode? Teraz vyznelo hnusne, ale akože nechcem tretie bez pôrodu, to vôbec nie, ale akože iba keď sa zamyslíme nad tým obdobím, hej, že to tehotenstvo bolo pre mňa úplne najkrajšie. Som ti skočila do reči, prepáč, len som to chcela ujasniť, že... Chcela som sa len, že a čo teda potom v pôrode? Nastalo niečo, alebo to bolo len zase o tom, že sme rozprávali, alebo počúvali sme nejaké bu. Ako to bude potom v pôrode? Ako to bolo u teba? Ja už mám pocit, že už keď som bola tehotná, ja som veľmi, veľmi málo vnímala to, že mám nejakú diagnózu, alebo že sa mi treba z niečoho liečiť. Aj napriek tomu, že teda pol roka po prvej dcerke po pôrode som musela odstaviť kojenie, ísť na prvú dávku liečby, ktorá
ktorá bola veľmi náročná, lebo to je ako forma chemoterapie, to je vlastne biologická liečba a ona zabíja všetky biele krvinky v tele a potom sa z nej ešte 6 týždňov človek musí v karanténe dostávať. A ja som toto podstúpila teda 2-krát, teda to je cyklus 5 rokov, ale ja som tam nešla už s tým, že treba ma zachrániť, že je mi horšie. Ja som tam išla už len s tým, že toto je liečba, ktorá ma zastabilizuje a že už vlastne po tej liečbe, už vtedy som si hovorila, že už inú nebudem potrebovať. A chvála Bohu, mi to ide tak zatiaľ. Takže ja som si po porode išla naozaj iba to materstvo, asi nič iné. Uh-huh. A čo bol dôvod, že si išla na takúto tú chemoterapiu? Ako bolo to len naozaj opodstatnené tým, že lekári ti povedali niečo, alebo u teba sa stalo niečo zlé, aby si musela ísť na takúto liečbu? No, bolo to o tom, že mne tie lézie v hlave pribudali, dokonca aj na chrbte. Takže preto som sa rozhodla, že áno, že dobre, že pôjdem do toho. A asi som sa ešte necítila tak sebavedoma, alebo tak bezpečne v mojom tele ako dnes možno. Takže som súhlasila s tým, pretože moja prvá liečba bol Copaxone, to boli injekcie, ja som si ich pichala a to som psychicky ani fyzicky nedávala. Takže som žiadala, už vtedy som sa dokázala postarať o seba v tom, že som nedržala ústa, ale som povedala, že ja ich nechcem. Ja chcem zmeniť liečbu a to málo kto si, ako som počula, dovolí, že prísť s tým, že no ale mňa to boli proste to píchanie. Takže ja som si dovolila to prísť zmeniť, takže sme prišli na tú liečbu, že to môže byť v takejto forme liečba. Ja vždycky v živote viedli moje rozhodnutia, hlavne. Takže keď už som sa rozhodla pre tú liečbu, tak už som si ho išla absolvovať. Dobre, ďalšia otázočka moja je, ako to zobral tvoj manžel? Bol už vtedy manžel, keď si dostala túto diagnózu, alebo to bol ešte priateľ? No, on sa ma ujal. Ja sa stále na tom smejem, že on sa ma ujal proste. Ja som mala dosť také bujaré obdobie potom, ako vlastne moja diagnóza rozdelila mňa s bývalým priateľom, tak my sme boli deti, hej, mali sme 19-20 rokov, ja konkrétne už 21 a už som mala nejaké iné vízie, zrazu hop, prišla diagnóza a nie každý to môže zvládnuť, ale veď je toto najlepšie, čo sa nám mohlo stať, pretože teraz sme šťastní niekde úplne inde s niekým iným a je to super, ale ja som práve, že v to obdobie potrebovala už vedľa seba muža, ktorý ma príjme s týmto všetkým, čo vlastne som si tú batožinu so sebou priniesla, hej, tú diagnózu jedno s druhým. Áno. A vtedy som ešte mala také obdobie toho vnútorného chudiatka možno, hej, že bože, veď, ale keď sa mi niečo stane a potrebujem muža, ktorý sa tak nejako bude vedieť postarať o mňa, alebo ma možno poľutovať, pohľadkať a dať mi liek, alebo hej, ešte som tak rozmýšľala nad tým asi v tomto zmysle, aj keď by niekto mohol povedať, že vôbec to na mne nikdy nevidel, ako som počula minulé kamarátku, že v živote som nepôsobila na ňu ako chudiatko alebo ako nejako chorá. Ale v sebe som to mala, pretože ja som si prechádzala presne tým rokom takého obdobia, že ja som si to dokazovala na rôznych veciach, že ja som vlastne OK a môžem mať koho chcem a neviem čo. No to bolo také obdobie, že toto by bolo podľa mňa ešte na rozhovor na hodinu. Ale aj vďaka tomu mám skúsenosti, aké mám a teraz tým vlastne prevádzam ja tých druhých ľudí, čo všetko si môžu prežiť a môžu byť aj tak na seba pyšní, že toto sú oni, aj toto sú oni, aj toto sú oni, že koľko majú tých stránok v sebe a že je to OK, lebo pokiaľ si zvedomíme každé to svoje obdobie v sebe, že ako sme sa spravili, prečo sme to robili, tak nás to niekam vždycky dovedie. A mňa to dovedlo teda k tomu môjmu manželovi, vtedy bol samozrejme ešte priateľ. Takže on mal byť inak klient, ale nevyšlo to, proste sme začali spolu rániť. No dobré, ale ako si to mal byť, hej. No, on mal ináč už nejako 24, on je odo mňa o 2 roky starší, ja som mala nejakých tých 22-23, ale on bol neskutočne vždycky rebel, on bol taký voľný človek, jemu nikto nemal rozkazovať, on bol taký, že akože, hej, tiež taký, nie že sukničkár, to sa asi na mňa nahnevá, ale ja keď som mu prišla do života, tak musel vedieť, že keď už bude mať mňa, tak asi to je vážnejšie ako
iba nejaké randenie. Takže a vtedy bolo obdobie, keď som si pichala injekcie a ja som sa nikdy s ničím neschovávala, ani netajila pred druhými ľuďmi, keď už som vedela, že sú nejako v mojom živote. Takže on mi veľakrát robil spoločnosť aj pri tom, ako tie injekcie si dávam. On bol vlastne 2 mesiace sme boli a už bol so mnou na nejaké infúzii, takže no a fakt si prešiel so mnou aj také všelijaké noci, ktoré som nemohla spať po kortikoidoch a bolo to náročné, ale dal to, očividne. Máme spolu 2 deti, tak dal to. Hej. Dobre, posledná otázka. Čo ti teda najviac pomohlo? Čo by si označila teraz za či už takú alternatívu alebo niečo, čomu sa možno venuješ, že toto je tá správna cesta. Toto je to, čo viem, že hoci čo by mi teraz prišlo, akýkoľvek atak, viem, že to mám a mám tú svoju najsilnejšiu zbraň. Tak rozhodne moje nastavenie. Stále hovorím. Myseľ. Keď sa nezmení myseľ, tak sa nezmení nič v našom živote absolútne. Mám svoju homeopatku, mám svoju takú guru učiteľku, terapeutku, ale to je teda naozaj v zmysle, že telo, myseľ, duch a yoga a meditácie a alternatíva. Už som asi alternatíva aj sama sebe dosť. Dobre. Ľudská, veľmi pekne ti ďakujem za náš dnešný rozhovor. Ak by kedykoľvek kohokoľvek napadla nejaká otázka, na ktorú by rád počul odpoveď od Ľudsky, tak sa s nami skontaktujte, prosíme si to do komentárov pod videom a keď budú nejaké zaujímavé otázky, tak s Ľudskou si dáme radi aj druhé video. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste si pozreli toto video a ak čokoľvek, tak Ľudská, ďakujem ešte raz. Ja ďakujem veľmi pekne.